Som veľmi rád, že som mohol prísť k vám, medzi vás a trošku sa podeliť so svojou skúsenosťou ohľadom pastoračného plánovania. Ja som sa k tejto téme dostal tak, že v roku zhruba 2005 som pracoval s mládežou nielen na úrovni farnosti, ale aj na úrovni diecézy a mal som možnosť spolupracovať aj na celoslovenskej úrovni s mnohými veľkými mužmi a ženami a tešil som sa, že môžeme dávať dohromady nejaké veci a trošku rozprávať o skutočnostiach, ako s mladými ľuďmi pracovať. A prišli sme na to, že katolícka cirkev na Slovensku má nejaký plán. Ten plán bol pre roky 2001 až 2006. A tak sme si vraveli, že je rok 2005, začína 2006, tak by bolo asi dobre trošku pouvažovať, že čo ďalej. Tak zhruba 1 rok sme sa stretávali a vznikol plán katolíckej cirkvi na roky 2007 až 2013. Bola to ohromná skúsenosť, úžasná, super. Stretávali sme sa naozaj veľmi často. Konferencia biskupov Slovenska uvoľnila na to ľudí, prostriedky a výsledkom bol dokument, ktorý vyzerá asi takto. Nemá veľa strán, ale bol takou inšpiráciou. Ten dokument samozrejme nie je dokonalý. Teraz už vieme zhodnotiť, že niektoré veci sme mohli aj iným spôsobom pomenovať. Ale to, čo je dôležité, že tie veci sa pomenovali, že sa spravila nejaká analýza, že sme dokázali spraviť nejakú víziu a ponúknuť to otcom biskupom na konzultáciu. Navštívili sme každého jedného biskupa, odkonzultovali sme s ním medzikroky, odkonzultovali sme s nimi aj to záverečné posolstvo a potom, keď išli na ad limina, tak keď boli na každej jednej kongregácii, tak im povedali, výborne, máte pastoračný plán. No a tak potom sme sa rozbehli a ak si všimnete, tak tá prezentácia je z roku 2014. O niečom to hovorí. Teda nielen to, že som sa zaoberal tým v roku 2014, ale že odtedy sme tak nejako zostali tam, kde sme boli v roku 2013. A práve preto som veľmi vďačný Erku, skutočne veľmi vďačný, že otvorili túto tému. Za ostatné roky som sa snažil, či už na úrovni univerzít, na úrovni diecéz, na úrovni farností, ponúkať túto tému a z času na čas to bolo ako taká atrakcia, že aj takéto, čo si máme, že máme nejakú knižočku, že je to celkom fajn. Sem tam nás pozvali niekde do Bratislavy, sem tam do Olomouca, sem tam do Varšavy, aby sme prišli porozprávať, ako to vznikalo, ako to je. A tak my sme hovorili tú skúsenosť, ale hovorili sme o tom všetkom v minulom čase a nie v prítomnom. A práve preto som veľmi vďačný Jirku, že otvorili túto tému a že prekročili takú svoju bublinku. Lebo niekedy sa to mohlo tak javiť, že Erko to sú tí, čo sa tak hrajuškajú s tými deťmi a pýtajú peniaze. Ja som to zámerne tak povedal. Ja viem, že to tak nie je, ale práve preto, že prekročili takú tú hranicu, prekročili vlastnú bublinku a išli ste do témy, ktorá je veľmi dôležitá a veľmi vážna. Tak preto si to veľmi vážim. Vedenie
a každého jedného z vás, ktorí ste sem prišli. Keď ma informovali, že kto tu bude, tak hovorili, že sú tu celé týmy, farské týmy spolu s kňazmi. A tomu som sa potešil ešte viac. Lebo, viete, naša predstava o pastoračnom plánovaní, hovorím to hneď na začiatku, tak to nie je o tom, že pán farár v nedeľu po obede pri káve napíše 10 podujatí, ktoré by boli také zaujímavé pre ich farnosť. Toto nie je pastoračné plánovanie. Isté, kalendár podujatí je súčasťou vo finále, ale to všetko predtým, to je úžasný proces. A my ten proces teraz pomenovávame asi 3/4 roka trošku iným spôsobom. Pápež František tomu hovorí, že to je synodálny proces spolu kráčania. A toto je pastoračné plánovanie. Spolu kráčať, spolu uvažovať, spoločne sa modliť, spoločne hľadať a spoločne nachádzať odpovede, čo Boh hovorí farnosti, čo Boh hovorí diecéze, alebo čo Boh hovorí Slovensku. A na to treba mať veľmi pozorné srdce. Takže na jednej strane áno, manažerské skúsenosti, manažerské kompetencie, ale to nie je iba o tom, ako spraviť SWOT analýzu, ale akým spôsobom dať dohromady ľudí, ktorí budú spoločne počúvať Boha, čo Boh hovorí farnosti. A preto som veľmi rád, že ste tu na tomto mieste spoločne týmy, farské týmy. Lebo je jasné, že kňaz je zodpovedný za farnosť, ale sám nemá šancu. Tak o to som radšej, keď ste tu spoločne. Jeden zo základných predpokladov toho pastoračného plánu 2007 až 2013 bola skutočnosť, že budem hovoriť veľmi všeobecne, že zhruba 20% ľudí z našich farností navštevuje v nedeľu kostol, svätú omšu. A týmto 20% ľudí, niekde 10, niekde 5, niekde 30, niekde 40, venujeme zhruba 80% energie. Krstíme, spovedáme, kážeme. Zhruba 20% ľudí venujeme 80% energie vo farnosti. A otázka je, viete, aká? Čo tých 80%? Čo oni si nezaslúžia, aby sme sa im venovali? Alebo sme tak zaneprázdnení tými 20%, že na tých ostatných nám nezostáva čas? Alebo ako? To ešte iba začínam a už je. Stačí nevypnúť, výborne. Tak. Takže v roku 2014 sme sa dostali do pozície, že poďme o veciach teraz spoločne rozprávať. Čím viac techniky, tým viac starostí. Ani ten prezenter nejde. A pôjde. Jeden americký teológ napísal, že pastoračné plánovanie je proces modlitby a spoločného uvažovania nad činnosťou Kristovho tela v príslušnom čase a mieste. To je taká suchá definícia, ale hovorí o tom, čo je súčasťou toho procesu.
Teda nie je nejakého jednorázového aktu, ale procesu. Modlitba, spoločné uvažovanie, reflexia, vedomie toho, kto a čo je cirkev v príslušnom čase a mieste. Preto to je tak napísané, lebo je prirodzené, že každá tá farnosť má svoje vlastné špecifiká. Spíš je čosi iné, v Bratislave je čosi iné, v Košiciach je čosi iné, na vidieku je niečo iné, v meste na sídlisku je zase niečo iné. A práve preto tá reflexia o tom, čím žije cirkev v tomto danom mieste, je veľmi dôležitá ako začiatok. Veľakrát sa stávalo, že keď sme o tom rozprávali a písali, tak dobrí zbožní ľudia sa nás pýtali, ale kde je v tom procese Duch Svätý? No, tam sú dve dôležité odpovede. Prvá dôležitá odpoveď je, že celý ten proces prevádza modlitba a je to naozaj v takej atmosfére modlitby vnímané. A druhá dôležitá skutočnosť je, že Pán Boh nám dal rozum, aby sme ho využívali. To je veľmi dôležitá vec, že súčasťou našej viery je aj racionálna zložka. Súčasťou našej viery je racionalita, reflexia, ktorú musíme používať. Zbožnosť nerovná sa viera. Čím viacej sme zbožnejší, to ešte neznamená, že sme viacej veriaci. Do našej viery patrí aj racionalita, aj emocionalita, aj zbožnosť, ale nie iba jedna skutočnosť. Tie všetky skutočnosti sa spájajú a práve preto sme si vedomi toho, že ten proces je inštitucionalizovaný a je vedený v atmosfére Ducha Svätého. Pastoračné plánovanie je pojem, ktorý sa používa zhruba od 70. rokov. Začal sa používať v dokumentoch Talianskej biskupskej konferencie a veľakrát sa používal tam, kde bola kríza vo farnosti alebo v diecéze, tak prišlo nejaké pastoračné plánovanie, akým spôsobom oživiť tú farnosť. A to, čo bolo na začiatku prejavom krízového manažmentu, tak sa neskôr stalo štandardným postupom. Neviem, či tu máte Sväté písmo po ruke niekde. Geniálne. Poprosím vás, skúsme si nájsť knihu Númery, 11. kapitolu. 16., 17. verš, tak ako sú tam napísané. Kto má, môžete prečítať. Dajme tomu, hej? Našli ste niečo? Poprosím vás. Vtedy Hospodin povedal Mojžišovi: zhromadí 70 starších mužov Izraela, o ktorých vie, že sú staršími ľudu, jeho správcami, a privedli k stavu stretávania, nech sa táto stavia s tebou. Zostúpim tam a budem sa s tebou rozprávať. Vezmem niečo z tvojho ducha a zošlem na nich, potom budú niesť ťa rukou spolu s tebou, nebudeš ju niesť sám. Až po 25. verš, ne? Mojžiš vyšiel a oznámil ľudu, čo povedal. Oznámil ľudu, čo povedal Hospodin. Zhromaždil 70 mužov zo starších ľudu a rozostavili okolo stánu. Hospodin zastúpil v oblaku a oslovil Mojžiša. Vzal ducha, ktorý na ňu spočíval, a dal ho tým 70 starším. Keď duch na nich spočinul, prorokovali, ale potom sa to neopakovalo. Ďakujem pekne. Týchto pár veršov hovorilo o tom, že Mojžiš mal veľmi veľa práce, veľmi veľa povinností a túto ťarchu povinností niesol sám, ale odporúčili mu, že by bolo vhodnejšie, aby sa s touto ťarchou podelil.
A Mojžiš tak naozaj urobil, on prerozdelil kompetencie, lebo sám bol unavený z toľkej práce, videli to na ňom všetci, tak práve preto sa snažil prerozdeliť tie kompetencie a bolo to lepšie. Skúste si nájsť v prvej knihe Samuelovej v 3. kapitole verše 3b až 10. Kto má nájdené, môžete prečítať, prosím, ale keby ste prišli sem, aby sme to všetci počuli. Božia látka ešte svietila a Samuel ležal v Hospodinovom chráme, kde bola Božia archa. Tu Hospodin zavolal na Samuela. Ten povedal, tu som. Zabrval Elimu a povedal, tu som, volal si ma. On však odpovedal, nevolal som ťa, chod si ľahnuť. Šiel si ty ľahnuť. Hospodin znova zavolal na Samuela. Ten stál, zašiel k Elimu a povedal, tu som, lebo si ma volal. Odvetil. Nevolal som ťa, synu môj, chod si ľahnuť. Samuel ešte Hospodina nepoznal, Hospodinovo slovo mu ešte nebolo zjavené. Hospodin znova po tretí raz zavolal na Samuela. Ten vstal, šiel k Elimu a povedal mu, tu som, veď si ma volal. Vtedy Eli pochopil, že chlapca volal Hospodin. Eli povedal Samuelovi, chod si ľahnuť, no ak by ťa zase volal, povedz, hovor Hospodin, tvoj služobník počúva. Samuel na to odišiel a ľahol si na svoje miesto. Hospodin prišiel, zastal si a zvolal ako predtým. Samuel, Samuel. Ten odpovedal, hovor, tvoj služobník počúva. Ďakujem veľmi pekne. Táto perikopa je samozrejme známa. Mladý Samuel sa učí rozoznávať Boží hlas. Tieto dve miesta zo Svätého písma sme si prečítali preto, lebo niečo nám hovoria o živote našej farnosti. Kňaz je ten, ktorý, veľakrát to na ňom vidíme, má veľa povinností, je unavený, snaží sa, ale jeho úlohou nie je niesť celú ťarchu pastorácie života farnosti, ale jeho úlohou je prerozdeliť kompetencie. A tá druhá skutočnosť je, že tak ako sa to učil mladý Samuel, tak sa to učí rozlišovať, rozoznávať každý jeden z nás v tom zhluku impulzov, hlasov, obrazov, ktoré deň čo deň počúvame a vnímame, tak sa učíme rozpoznávať, čo hovorí Boh. Niekedy sa nám to zdá veľmi jasné, zreteľné, evidentné a niekedy sme presne tak ako Samuel 2-3 krát vnímame, že čosi k nám hovorí. Ale nevieme to pomenovať, čo to vlastne je a čo to vlastne nie je. A na to potrebujeme istý čas, na to sa potrebujeme aj trošku vnútorne očistiť každý jeden z nás, aj zosúladiť ako spoločenstvo. Lebo pri pastoračnom plánovaní ide nielen o tom, čo ja, ale čo my spoločne počujeme, čo Boh hovorí našej farnosti. A na to sa treba trošičku vnútorne nastaviť a zosúladiť. Viete, my keď sme pripravovali ten pastoračný plán 2007 až 2013, tak sme sa naozaj stretávali pravidelne a z času na čas sa stalo, že niekto vypadol a niekto prišiel nový. A nebolo to jednoduché, kým ten nový znova našiel, sa zaradil do toho spoločenstva a vnímal, že čo je naozaj dôležité. Práve preto to pastoračné plánovanie je proces. Naozaj proces. Jedna malá technická poznámka, veľmi dôležitá. Prosím vás, nič si nepíšte. Počúvajte, je to vo vašom záujme, je to o mnoho lepšie.
dostanete knižku zadarmo, kde je úplne všetko. Ja vám poviem iba malú časť, taký výsek, taký úvod do pastoračného plánovania, ale sústrete sa skôr na to počúvanie a všetko, čo bude dôležité, tak to budete mať v knižke. Keď sme prišli s tou témou pastoračného plánovania, tak aj v tom roku 2007, 8, 6 bola taká averzia, keď sa hovorilo o plánovaní. Niektorí z vás, keď tak pozerám to možno ešte, že sem tam zažili, ale väčšina z vás nie. Keď sa hovorilo za socializmu pred 89., tam sa pravidelne robili tzv. 5-ročnice plánovacie, a mnohým ľuďom to evokovalo niečo za komunizmu, niečo zlé, negatívne, nepríjemné. A tak sme vlastne museli ľudí presviečať, že aj Pán Boh má nejaký plán a my to poznáme znova a znova ako plán spásy, že to nie je nič zlé, protichodné Biblii, Božej vôli. A práve preto sme si niektoré veci museli ako keby zopakovať. Napriek tomu, že nemáte všetci so sebou Sväté písmo, skúsme sa ešte na chvíľočku pozrieť na niektoré stránky Svätého písma, aby sme videli, že to, čo sa tam hovorí, nie je v rozpore s Božím plánom spásy, ale to podporuje to plánovanie. Skúsme si pozrieť v Matúšovom evanjeliu v 7. kapitole 24. až 27. verš. Dúfam, že aj iní nájdu. Nech sa vám páči, poďte prosím prečítať. Pána poprosím, vy už ste si svoje prečítali, ďakujem. A tak každý, kto počúva tieto moje slova a uskutočňuje ich, podobá sa múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Spustil sa dážď, privalili sa vody, strhla sa výchrica a obojili sa na ten dom, ale dom sa nezrútil, lebo mal základy na skale. A každý, kto tieto moje slova počúva, ale ich neuskutočňuje, podobá sa hlúpemu mužovi, ktorý si postavil dom na piesku. Spustil sa dážď, privalili sa vody, strhla sa výchrica, obojili sa na ten dom a dom sa zrútil, zostalo z neho veľké rumovisko. Ďakujem veľmi pekne. Toto krátke podobenstvo nám hovorí o tom, že človek, ktorý buduje svoj život, tak mal by uvažovať aj do budúcnosti, nielen v aktuálnej chvíli, čo je ľahšie, čo je príjemnejšie, kedy budú nasledovať skôr viditeľné efekty, ale mal by pamätať na to, že buduje čosi do budúcnosti. A keď človek chce mať hneď čosi a okamžite, tak začne budovať na piesku, lebo rýchlo sa ukáže, že čo on všetko dokáže, ale len čo prídu prvé ťažkosti a problémy, tak sa ukáže, že nebudoval na skale. A takisto aj my, keď uvažujeme čosi vo farnosti, akým spôsobom pohnúť tú farnosť, akým spôsobom dať priestor Pánu Bohu, aby tam viac zasiahol, tak to naozaj nie je iba o 2 skákacích hradoch, ktoré donesieme počas roka, aby sme si povedali, ale sme tí decká zaujali. Ak sa pozrieme nielen na stránky Svätého písma, ale aj do učenia cirkvi, tak nájdeme tu niekoľko vyjadrení, čo hovorí oficiálne učenie cirkvi o plánovaní. Svätý pápež Pavol VI v jednom zo svojich dokumentov v roku 1967, to už je dosť dávno, hovoril o pastoračnom plánovaní. Hovorí vtedy tak: situácia si vyžaduje zjednotené programy. V taliančine sa veľakrát hovorí nie o pláne, ale o programe, pastoračnom programe. Veď program je čosi viac a čosi lepšie než príležitostná pomoc ponechaná na dobrú vôľu každého. To je Pavol VI. Ján Pavol II hovorí, je úlohou biskupa, kňazov, diakonov, reholníkov, laikov, aby vytvorili systematický, koordinačný, pastoračný plán. Benedikt XVI v Deus Caritas Est píše, k spontánnosti jednotlivca treba pridať aj plánovanie, predvídanie a spoluprácu s inými inštitúciami.
A pápež František napísal, aké nevyhnutné sú pastoračné rady. Biskup nemôže viesť diecézu bez pastoračných rád, farár nemôže viesť farnosť bez pastoračnej rady. To sú iba 3 či 4 také krátke vyjadrenia pápežov o tom, že pastoračné plánovanie je normálne, je prirodzené, je to súčasťou života cirkvi. Napriek tomu, že to u nás nepoznáme, tak to neznamená, že je to čosi zlé, alebo čomu by sme sa nemali venovať. Naopak je to niečo odporúčané a želané. Tu je iba niekoľko takých príkladov zo sveta, že ako to funguje, napríklad v arcidieceze Toronto. Tu sú nejaké priority, angažovanosť rodiny, mladých, kultúrna diverzita, múdre využívanie zdrojov a efektívna komunikácia. To sú pre nich priority v arcidieceze Toronto. Tu na Chicago strategický pastoračný plán, priority, evangelizácia, formácia, farská vitalita alebo financie, čo je také zaujímavé v tej arcidieceze, tak v strede, čo sú také tie šedé obdĺžničky, tak to je vlastne ten pastoračný plán v angličtine, španielčine a poľštine. Tu je v Cirichu Za živú a solidárnu cirkev, tak sa volá celý ten pastoračný plán. To znamená, že má nejaké heslo, má nejaké motto, ktoré sa snaží osloviť každého. Nový cirkevný organizačný model, to sa im zdalo najdôležitejšie v tej dobe. Potom tu je diecéza Passau, nadpis toho ich pastoračného plánu blízko Bohu a ľuďom. To je iba na St. Pölten. Začal sa proces diskusie k pastoračnému plánu. Takže to je iba niekoľko takých príkladov, že tie veci fungujú v diecézach. Najčastejšie vo svete je to teda tak, že ten pastoračný plán existuje na úrovni diecézy a farností. Jeden môj spolužiak zo seminára, Martin, išiel pred mnohými rokmi na misiu do Afriky a tak sme sa chvíľku rozprávali, čím tam žije, ako sa mu tam darí. A Martin vyvraví, vieš, ja by som bez pastoračného plánu nemal šancu. A ja som tak rozmýšľal, pre Pána Jana, kde si to v Afrike? A ty hovoríš o pastoračnom plánovaní. Ja keď to hovorím tu, tak tu vyzerám ako exot. A ty hovoríš o tom, že tam je to štandard, lebo bez toho nemá šancu ani farnosť, ani diecéza. Preto to vravím znova a znova, že tento koncept, tá myšlienka pastoračného plánovania je možno v našich zemepisných šírkach nejaké extra novum, ale cirkev je veľká. Skúsme sa na chvíľočku pozrieť teraz, ako keď hovoríme o farnosti, že čo tým vlastne myslíme. Svätý Ján Pavol II v Christi Fideles Laici hovorí o tom, že ak je farnosť cirkvou uprostred domov ľudí, musí byť jej prítomnosť a pôsobnosť hlboko zakorenená do ľudskej spoločnosti a čo najúžšie solidárna s jej nádejami a núdzami. Farnosť nech je domom, ktorý je otvorený pre všetkých a je k službám pre všetkých. A tu sa dostávame k prvej dôležitej skutočnosti, a totiž to, že ako vnímame cirkev. My to obyčajne vnímame tak, že je to ten privilegovaný klub. Ale my si musíme vedomiť, že keď hovoríme o farnosti, tak nehovoríme o tých našich fanúšikoch, ale to sú naozaj všetci ľudia, ktorí žijú na danom území. Každý jeden. A zrazu sa dostaneme kdesi inde. My naozaj najčastejšie o farnosti uvažujeme v horizonte tých 20%, ktoré vydávame pravidelne v nedeľu v kostole.
ale začneme uvažovať o tom, že farnosť sú všetci ľudia, ktorí tam žijú. Ja viem, ten územný model nie je vždy najšťastnejší, lebo to niekedy zaváňa takým stredovekom, že teda územia, ľudia a tak, ale je to jedna z možností, ako uchopiť túto tému. Že na danom území to sú tí ľudia, ktorí tam žijú a my spoločne tvoríme farnosť. Bez ohľadu na to, či sú to ľudia veriaci, neveriaci, či chodia do kostola, či nechodia, my spoločne tvoríme farnosť. A tým, že sme tam, tak sme za seba spolu zodpovední. A teraz tá farnosť žije v istom kontexte. Historickom, geografickom, kultúrnom. A to znamená, že tí ľudia niečím žijú. A my tým, že chodíme pravidelne do kostola, my nie sme čosi viac. Ale my sme tam preto, aby sme boli spolu s nimi. Ja neviem, či sa vám podarilo mať niekedy nejaké synodálne stretnutie v tomto čase. A prvá synodálna téma sa začína takou vetou, že chodíme s ľuďmi tohto sveta rovnakou cestou. To je úvodná veta toho synodálneho stretnutia, tých úloh. Ja som tých synodálnych stretnutí, tých prvých, absolvoval niekoľko a na tejto prvej vete sa veľa ľudí zarazilo. No tak toto ani náhodou, že ja chodím po tej istej ceste ako ľudia tohto sveta. Áno, dá sa na to pozerať aj tak, že my sme čosi viac, lebo poznáme evanjelium, my vieme čosi o Pánu Bohu a oni nevedia. Ale to je taký elitársky pohľad. A to, čo veľakrát zdôrazňuje pápež František, aby sme si uvedomili ten rozmer solidarity. Že my sme zodpovední za každého jedného človeka, ktorého stretávame a s ktorým žijeme tu a teraz. My naozaj kráčame s týmito ľuďmi po tej istej ceste. Ak to dokážeme takto akceptovať, tak si to zrazu uvedomíme ako veľkú výzvu. To neznamená, že my súhlasíme s ich hodnotovou orientáciou. Ale my reálne v tomto čase na tomto území spoločne kráčame. Chodíme spoločne do nemocnice, vaše decká chodia spolu do školy, cestujete spolu autobusom. My spoločne ideme v danom čase, spoločne, bez ohľadu na to, či sú alebo nie sú veriaci. A práve preto takýto iný pohľad na cirkev si zrazu uvedomíme, že aj keď budeme rieši to pastoračné plánovanie, že zrazu sa dostaneme kdesi úplne, naozaj úplne inde. Možno ste počuli o takom dokumente, napísal to pápež František, a volá sa to Evangelii Gaudium, radosť Evanjelia, a tam popisuje o tom, že čo je farnosť. Farnosť je štruktúrálne, antropologické miesto stretnutia medzi Bohom a ľuďmi, nie je len takým jednoduchým miestom spásy alebo dávkovačom na sviatosti, ktorý by fungoval na žetóny. To sa mi veľmi páči, to vyjadrenie. Alebo podľa modelu otvorenej cirkvi, kde vchod nie je upchatý, ale práve neustále pohyb seba tam. Ježiš chce naznačiť novú víziu života, ktorý by začal práve v Jeruzaleme nie pre pár vyvolených, ale v meste pre všetkých. A práve preto veľmi dôležitou súčasťou toho pastoračného plánu 2007 až 2013 bol tzv. Diferencovaný prístup. My sme sa naučili ponúkať všetko pre všetkých. Čo tým chcem povedať? Fakt je ten, že každý z nás je iný a každý z nás je v inej etape života s Bohom a života cirkvi. A práve preto
keď človeku, ktorý je na začiatku života s Bohom, dávame niečo, čo potrebuje ten, ktorý už dávno po tej ceste kráča, tak sa to nestretáva s porozumením. Najlepšie je to vidieť pri príprave na birmovku. Prídu decká, ktoré chodia pravidelne každý prvý piatok do kostola. Na tú birmovku sa pripravujú decká, ktoré ministrujú alebo spievajú v zbore. Na tú birmovku sa prihlásia decká, ktoré chodia s rodičmi 2-3 razy do roka do kostola. A prihlásia aj decká, ktoré absolútne nemajú s tým nič spoločné. Ale celá rodina. Zhruba tieto 4 kategórie ľudí sa prihlásia na birmovku. A čo my spravíme? My spravíme jeden model, kde ponúkame všetko pre všetkých. Aj tých, ktorí sú úplne mimo a vedia iba to, že je Pán Boh, alebo tak tušia, alebo aspoň tak. A to isté ponúkame deckám, ktoré pravidelne chodívajú na prvý piatok, ministrujú a spievajú v zbore. A chceme tým deckám niečo ponúknuť a nejakým spôsobom ich zasiahnuť, tak jedna z možností je, že urobíme taký zlatý stred. Teda tých, čo sú úplne mimo, aby sme ich trošku zdvihli, a tí, čo sú úplne až takí angažovaní, oni to až tak nepotrebujú, ale tak urobíme čosi desi v strede. A čo sa stane? Pre tých, ktorí sú úplne mimo, to je úplne tak ťažké, že nevedia, o čom to je. A pre tých, ktorí sú angažovaní, je to zase strašne riedke. A práve preto potrebujeme nie jeden model prípravy na birmovku, ale potrebujeme 4 modely. Adekvátne tej situácii, v ktorej sa tí mladí ľudia nachádzajú. Ak hovoríme o príprave do manželstva, je to úplne identická situácia. Ak hovoríme o príprave na krst, je to úplne identická situácia. My ponúkame jeden model, ku ktorému sme sa nejakým spôsobom dopracovali, či už v tých prípravách k sviatostiam. A sme radi, keď to s Božou pomocou dokončíme. Ale veľakrát sa stáva, že tie decká to míňa. Že my netrafíme vôbec do toho, čo oni naozaj potrebujú. A práve preto ten model je predevangelizácia, evangelizácia, katechizácia, sprevádzanie. A keď ponúkneme tým, čo potrebujú pred evangelizáciu, keď im ponúkneme sprevádzanie, tak oni sa na nás pozerajú, že čo od nich chceme. A ten, čo potrebuje duchovné sprevádzanie, keď mu ponúkame predevangelizačné aktivity, tak on povie, no to už to je dávno za mnou, to ako nepotrebujem riešiť do nekonečna stále znova a znova. A toto rieši pastoračné plánovanie. Identifikovať skupiny a ponúknuť im programy, cez ktoré by rástli, primerané tej situácii, v ktorej sa práve nachádzajú. Je to náročné, lebo treba vedieť zvládnuť, pomenovať kritériá, na základe ktorých treba rozlišovať. Tie programy musia byť naozaj také primerané, aby tých ľudí to oslovovalo, ale som bytostne presvedčený, že toto je cesta. Ja to nehovorím preto, viete, že ja mám teraz patent na rozum a všetko zvládam. Ja som 26 rokov kňazom. 2 roky som bol kaplánom a potom som bol farárom, 7 rokov v 3 malých dedinách v okrese Partizánske. Potom som bol pri vysokoškolákoch a teraz som na biskupskom úrade, som hovorca. Stretávam sa aj s ľuďmi na svätých homšiach u sestričiek, chodím na cirkevnú školu, kde sa stretávam s deckami, ale nie som farárom nejakej farnosti. Ja viem, že je to náročné. Viem, že je to náročné komunikovať. Viem, že je to náročné dať ľudí dohromady. Viem, že je to náročné personálne vymyslieť toľko tých programov. A niektorí mi hovoria, že to zbytočne komplikujeme. Že buďme radi, že tí ľudia prídu a už teda čo si im dajme a všetko nie je v poriadku. Áno, dá sa to aj tak, ja nehovorím, že nie. A uvedomujem si naozaj, že to stojí veľa síl. Ale ak sa dá uvažovať aj trošičku inak,
o živote cirkvi v súčasnosti a vaša prítomnosť tu je toho dôkazom, že vy chcete uvažovať iným spôsobom o živote cirkvi v súčasnosti, tak skúsme, aspoň sa o to pokúsme. Nenechajme tie veci iba tak. Však, Skúsme to ešte posunúť. Výborne. Evangelii Gaudium teda hovorí, že čo je tá farnosť. Je prítomnosťou cirkvi na danom území, je to miesto načúvania slova, miestom dialógu a štedrej lásky, miesto adorácia, modlitby. Farnosť formuje svojich členov, je to svätyňa, kde sa chodia smední napiť a je centrom misijného snaženia. Ja som to preto vypísal, lebo toto vnímam ako spytovanie svedomia. Je naša farnosť toto presne, čo hovorí pápež? Je s prítomnením univerzálnej cirkvi na našom území? Je naša farnosť miestom načúvania slova? Je naša farnosť miesto dialógu? Je naša farnosť miesto modlitby? Reálne formuje naša farnosť svojich členov? Je naša farnosť naozaj svätyňou, kde sa chodia smední napiť? Je naša farnosť centrom misijného snaženia? Cieľom tých otázok nie je obviňovať, čo všetko vaše farnosti nerobia, ale je motivovať, akým spôsobom, akým smerom sa môže rozvíjať. To, čo sa mi javí ako jadro pontifikátu pápeža Františka, tak to je jeho zápas o vnímanie cirkvi ako exkluzivity a respektíve inkluzívnosti. My sme neraz vnímali cirkev a farnosť ako exkluzívny klub, kde sa dostanú iba tí najlepší a vyvolení. A pápež František hovorí, že skúsme vnímať farnosť a cirkev ako miesto, kde sa začleňujú ľudia. Miesto, ktoré pozýva. Miesto, ktoré nemá dvere, ale je bez dverí. Že tam ľudia môžu kedykoľvek vstúpiť. Cirkev separovania a elity musí uvoľniť miesto spoločenstvu rozmanitosti a plurality. V antickej cirkvi sa farnosť zrodila ako laická komunita a nie ako ju poznáme dnes. Viete, je to veľmi ťažké, ale keď som vravel, že som 26 rokov kňazom, tak som zažil obdobia, kedy prišiel z biskupského úradu prípis, koho môžeme pokrstiť a koho nie. Aké kritériá musí splniť. A keď nesplňal, tak odchod. Ja nehovorím, že to bol zlý prístup, ale to bol ten model exkluzívneho klubu. Ono to malo čosi do seba, ja nehovorím, že nie. A nehovorím o tom, že by sme nemali mať nároky, to ani náhodou. Ale ako náhle začneme budovať elitársku cirkev, tak ono sa to potom niekde prejaví. Prejaví sa to tým, že začneme pohrdať ľuďmi, ktorí napríklad zakopli alebo urobili chyby. Viete si predstaviť, že by sme sa správali ako Ježiš, keď sa stretol so Samaritánkou? Ako by sme povedali? No tak áno, nie si vydatá, nemanželské deti, odchod. Nemáš nárok. Keď sa polepšíš, tak potom príď a môžeme sa ti venovať. Ježišov prístup je inkluzívny. On pozýva, začleňuje. Za normálnych okolností takého Matúša, Léviho by v živote neoslovil. Lebo však teda bol na okraji spoločnosti, robil veci, ktoré nie sú veľmi priateľné
A nie je to, že aby ho pozval medzi svojich apoštolov. On by mu mal dať jasne najavo, tak počúvaj chlape, tak toto ani náhodou. Spamätaj sa, čo robíš so svojím životom. A potom, keď ti dáme nejaký čas prípravy, tak potom možno sem tam z času na čas môžeš prísť. Ale Ježiš ho pozval k novému životu a dal mu miesto. A keď urobili hostínu a Ježiš tam prišiel s ostatnými apoštolmi, tak tí farizei mu dohovárali, prosím ťa, čo to robíš? Ako nám to kazíš, tú našu krásnu vieru, kde sú len tí najlepší, najčistejší a najspravodlivejší. A Ježiš im povedal, lekára nepotrebujú zdravých, ale chorí. Ja som neprišiel kvôli tým spravodlivým, najčistejším, najlepším, najúžasnejším. Ja som prišiel kvôli hriešnikom. Viete, a keď my stretneme hriešnika, tak my veľakrát sa správame veľmi pohrdavo. Lebo teda ty nie si hoden nášho pohľadu. Ty nie si hoden nášho slova. Tu máš 50 centov, alebo namažeme mu chlieb. A to je všetko, čo by sme tak mohli s tým hriešnikom robiť. To je taký pohľad, ktorý je pre toho človeka na tej druhej strane veľmi dehonestujúci. A práve preto pápež František nám hovorí o tejto inkluzívnosti, do toho pozývania, do toho začleňovania. Vtedy nastáva samozrejme problém, bo v kostole vedľa seba sedia ľudia, ktorí by za iných okolností v živote vedľa seba nesedeli. Ale každý jeden z nich nosí túžbu po Bohu, každý jeden z nich nosí túžbu po večnosti, po šťastí a po láske. A buď sa postavíme na stranu, že my sme tí sudcovia a my to vieme jasne rozlíšiť, kto je hoden a kto nie je hoden Božej lásky. Alebo sme sprievodcovia na ceste, ktorí pomáhajú každému jednému človeku prísť bližšie k tajomstvu živého Boha. Je to omnoho pokornejšie. Omnoho pokornejšie. Nie sme v pozícii, že teda a takto, ale sme v pozícii dole, kedy počúvame a ideme s nimi. Takisto ten proces pastoračného plánovania. Pán farár to vie omnoho lepšie. Má teologické vzdelanie. Má skúsenosti. On by vedel ten pastoračný plán naozaj v nedeľu po obede. Ale toto nie je cieľom. Dať dohromady 10 super aktivít, čo i len na každý mesiac. Ale naozaj spoločne vnímať, čo Boh hovorí. A práve preto ten pán farár musí byť o mnoho viacej trpezlivejší a počúvať tých ľudí, čo vlastne chcú. Ja viem, pán farár by aj vedel, že čo by mali chcieť, ale práve preto je to o spôsobe dávať im priestor. Preto sme hovorili o pastoračných radách, lebo to je taká legitímna platforma, kde by sa tí ľudia mali stretávať. Nie je to žiadna spontánna skupinka, je to oficiálna štruktúra cirkvi, ktorá patrí do tej štruktúry farnosti. A tak tam tí ľudia jednoducho patria. Teraz je otázka, akým spôsobom sa tí ľudia vyberú, ako často sa stretávajú, akým spôsobom pán farár manažuje tie stretnutia farskej pastoračnej rady, ale tá vlastná práca farskej pastoračnej rady je vlastne toto. Je to farské plánovanie. Vnímať, čo Boh hovorí cirkvi. Nie len teda to, že pánovi farárovi pomôžu zorganizovať birmovku a prvé sväté prijímanie a dohodnú sa, kedy zdobiť kvety a kedy nezdobiť kostol. Úlohou farskej pastoračnej rady je čosi úplne iné. A o tom je tá knižka. Možno sa vám to zdalo také priveľmi teoretické, ale zdalo sa mi to veľmi potrebné, aby sme si nastavili nejakú takú úroveň, že o čom hovoríme, kam sa chceme dostať, akým spôsobom pracovať, lebo naozaj pastoračné plánovanie nie je iba o organizovaní aktivít. Ja to opakujem stále znova a znova.
lebo počas tých rokov som sa samozrejme stretol so všeličím a preto niektoré veci treba tak možno zopakovať. Jednou z možností je, ako začať, čo si vo farnosti robiť. Tak jeden môj známy pán farár v Krásnej nad Kysucou, to je taká dedinka, mestečko, má asi 7 000 obyvateľov, tak povedal si, že v jednu nedeľu zhromaždí všetky skupiny a spoločenstva. A zrazu sa dozvedel, že v jeho farnosti je 72 spoločenstiev. Detí, mládeže, modlitebných, ružencových, ja neviem akých. On sám nemal ani poňatia, že koľko ľudí vlastne sa pravidelne stretáva v spoločenstvách. To stretnutie bolo dôležité pre neho, ale to stretnutie bolo dôležité aj pre všetkých ľudí z farnosti. Lebo mnohí sa poznali z kostola, mnohí sa poznali z obchodu, poznali sa z ulice, ale vôbec nemali ani tušenia, ako pravidelne sa stretávajú. Že sa pravidelne modlia za tú farnosť, za to mesto. A bolo to veľmi obohacujúce a toto sa mi zdalo ako veľmi inšpirujúce urobiť takýto krok v každej jednej farnosti. Treba mať na to primeraný priestor. Samozrejme, tam sa nestretli tí ľudia fyzicky, ktorí sa stretávajú, ale lídri plus nejakí 2-3 zástupcovia, ale naozaj si uvedomili, že v takomto mestečku, v takejto veľkej dedinke funguje 72 spoločenstiev. To je veľmi, veľmi obohacujúce. A zrazu si uvedomili, že to je ohromná sila. Kňaz si uvedomil, že má ľudí, o ktorých sa môže oprieť. Nie, ktorých môže využívať pri organizovaní akcií, ale o ktorých sa môže oprieť. Keď ho niečo poprosí, tak vie, že tí ľudia sa reálne pravidelne stretávajú a že im ide o Božie veci. A to je veľmi veľká sila. Tak chcel som to tak trošičku podporiť, tú teóriu, ktorú som vám ponúkol, aj takýmto jedným praktickým, jednoduchým krokom, aby sme vedeli, že aké dôležité je vedieť, kto sme a kde sa nachádzame. A v tom vlastne spočíva taký ten kopernikovský obrad, že úloha novej evangelizácie to nie je otázka práce jednotlivcov, ale to je otázka spoločenstiev. To je tá známa myšlienka, že cirkev je spoločenstvo spoločenstiev a nová evangelizácia to nie je iba o tom, že niekto si stane a niečo zakričí alebo pouličná evangelizácia, ale to je otázka života malých spoločenstiev. Ešte chvíľočku Sväté písmo. Skúsme si prosím nájsť v Lukášovom evanjeliu v 17. kapitolu a verše 11 až 19. Na ceste do Jeruzalema prechádzal pomedzi Samariu a Galileou. Ako vchádzal do ktorej si dediny, išlo oproti nemu 10 malomocných mužov. Zďaleka zastali a hlasne kričali: Ježišu, učiteľ, zmiluj sa nad nami. Keď ich uvidel, povedal: Choďte, ukážte sa kňazom. A ako šli, boli očistení. Len čo jeden z nich spozoroval, že je uzdravený, vrátil sa a veľkým hlasom velebил Boha. Padol na tvár Ježišovi k nohám a ďakoval mu. A bol to Samaritán. Ježiš na to povedal: Neočistilo sa ich 10 a tí 9 sú kde? Nenašiel sa nik okrem tohto cudzinca, čo by sa bol vrátil a vzdal Bohu slávu. A jemu povedal: Vstaň a choď, tvoja viera ťa uzdravila. Ďakujem veľmi pekne. Ak budeme uvažovať o týchto pár veršoch, tak uvedomujeme si, že Ježiš mal veľkú odvahu a išiel na toto miesto. Evanjelista zdôrazňuje, že
Kľúčovým bolo stretnutie s tými, ktorí boli zjavne vzdialení od splňania nejakých pravidiel, ktoré boli z Jeruzalema. Ježiš nepovažoval Samáriu za krajinu ľudí, ktorí by mali byť vylúčení, ale považoval Samáriu za miesto, ktoré malo byť evangelizované. Tu je to ten úplne iný pohľad. Pokračujeme v tom, kde sme skončili počas tej prvej prednášky. Takže nie miesto, ktoré by malo byť vylúčené. Našou úlohou nie je stavať múry, aby sme sa postavili do pozície, teda, že my a oni. Ale miesto, ktoré má byť evangelizované, aby sme spoločne hľadali. Ježiš nevylučuje opätovné začlenenie sa do normálneho života tým, že ich podľa židovských predpisov posiela za kňazmi. Oni sami, ktorí boli uzdravení počas putovania, sa však vybrali rôznymi smermi. A toto je dôležité, mať trpezlivosť. Lebo tí ľudia nie sú dokonalí. My im ukážeme, my ich pozveme, ale v konečnom účtovaní oni sa rozhodnú tak, ako sami uznajú za vhodné. A práve preto to pastoračné plánovanie, to je činnosť s otvoreným koncom. To znamená, že keď sa na začiatku stretne tá skupina, tak nemá v hlave jasne zadefinované, že tadiaľ toto pôjde. Ale oni spoločným premýšľaním a spoločnou modlitbou, načúvaním zrazu nájdu čosi spoločné nové. Lebo človek, ktorý príde na to stretnutie a má všetko hneď v hlave jasne zadefinované, tak vlastne je zablokovaný voči tým novým pohľadom, novým návrhom. Aj Ježiš, keď sa stretol s tým človekom, on mu stále dáva šancu, aby sa slobodne rozhodol. A práve preto to pastoračné plánovanie je niekedy plné neistôt. Bolo to pre nás, pravdu povediac, veľmi nepríjemné, keď sme niekedy prišli do nejakej farnosti a kňaz teda si myslel, že sa stretneme 2 razy a výsledkom bude pastoračný plán. A našou úlohou bolo skôr sprevádzať tú skupinu na 5, 6, 7 stretnutiach, aby spoločne oni objavili, nie aby sme im nadiktovali, čo majú robiť. A práve preto ten otvorený koniec je veľmi dôležitý, lebo tam je to pôsobenie Božieho ducha. Že nemať iba tak zadefinované veci, ale byť prirodzene otvorený. Je tu niekoľko skutočností, ktoré môžeme radšej preskočiť, aby sme sa dostali trošičku ďalej. Na túto tému ste sa tuším minule stretli a rozprávali však v vitalite farnosti. Toto je taký iný pohľad, len aby som to tak trošičku zosumarizoval. Základná otázka vlastne je, že čo je úlohou cirkvi. Veľmi jednoduchá otázka. Čo má cirkev za robotu? Čo je úloha? Ako sú zadefinované? Keď sa vás to niekto spýta na ulici, čo tá cirkev vlastne chce robiť? Alebo čo reálne robí. Tak toto je jedna z možností, ako sa pozerať na život cirkvi. Martíria, diakonia, liturgia, koinonia. Martíria, to znamená ohlasovať a svedčiť. Ohlasovať a svedčiť životom, a ako hovorí Pavol VI, ak je to potrebné aj slovom. A potom sa dodáva, že aj krvou. Takže toto je prvá úloha cirkvi, ohlasovať. Ohlasovať a svedčiť. Prvá úloha cirkvi. Druhá úloha cirkvi je diakonia, teda služba blížnym. Tretia služba, tretí rozmer života cirkvi je liturgia, no a napokon koinonia, čiže vytváranie spoločenstva. Toto je vlastná úloha cirkvi. Na tej univerzálnej úrovni, aj na tej farskej úrovni.
Nie jeden z tých znakov, ale všetky 4 znaky dohromady. Ak farnosť žije iba jedným rozmerom, to nie je katolícka cirkev. To je záujmové duchovné združenie. Ale to nie je Kristova cirkev. A práve preto si to opakujeme, aby sme si uvedomili, že náš život vo farnostiach to je na 90% liturgia. Tam dávame do toho veľa síl, veľa energie, aby tá liturgia bola pekná, spieva sa, kvety sa dávajú, pekne sa číta, to je všetko v poriadku. Ale to je jeden rozmer, veľmi dôležitý, to je ten základ a vrchol. Ale medzi základom a vrcholom je strašne veľa miesta. A práve preto tie ostatné úlohy, to je integrálna súčasť života cirkvi. Ohlasovať, sláviť, slúžiť a tvoriť spoločenstvo. Toto si musíte. Skúste si to jasne dostať do srdca, že toto je náš život. Ohlasovať, sláviť, slúžiť a tvoriť spoločenstvo. A teraz je otázka, ako je to vo vašej farnosti. Ako máte rozložené síly, ako máte rozložené zdroje, ako máte rozložené uvažovanie, že čo tá cirkev, čo tá vaša farnosť robí. Ako ohlasuje, ako slávi, ako slúži, akým spôsobom tvorí spoločenstvo. Ak naozaj nerozvíjame všetky 4 rozmery života cirkvi, tak to nie je Kristova cirkev. Je to veľmi tvrdé, ale bohužiaľ tak to je. A práve preto, keď hovoríme o Kristovej cirkvi, nie o mojej, nie o farárovej, o Kristovej cirkvi, tak úlohou farnosti je vlastne hľadať a vytvárať priestor pre charizmy, rady a služby. Je otázka, keď hovorím o vitalite farnosti, postupného naplňania vízie, ale aj prehľadného hospodárenia. Buď to patrí k tomu. Keď chcete kúpiť kvety, tak to sa nedá kúpiť len tak ako. Tá farnosť musí z niečoho žiť. A keď hovoríme o vitalite farnosti, nielen o existencii, o vitalite, tak toto ja považujem za znaky vitality farnosti. Tak, ako som ich tam vypísal. Chcel som ešte jednu veľmi dôležitú vec. Počas prestávky som tu dal zo pár knížiek. Slovenčina, angličtina, nemčina. Ak budete mať čas a chuť, môžete si ich pozrieť, čím žije cirkev. Akým spôsobom tvorí reflexiu, sa zamýšľa nad svojím vlastným životom. V 92. napísané, z tohto sa učia v Ríme. O živote cirkvi. Dve knižky, ktoré hovoria o praktických otázkach pastoračného plánovania. Príručka pre pastorálku v nemčine. Ako vytvoriť farskú radu viacej pastoračnou. Ak budete mať trošku čas, nechajte mi ich tu, volajú sa Vrátilové, ale pozrite si ich. Na internete je veľa možností. Čo si z toho, čo hovorím, tak to je odtiaľto. Lebo my musíme využívať múdrosti iných. A na konci dostanete každý z vás túto knižku, kde je väčšina tých vecí aj úplne praktických krokov správená. To znamená, že na tom stretnutí je prvé stretnutie, teraz sa pomodlíme takto. Krok číslo 2 je toto. Krok číslo 3 je toto. Prvé, druhé, tretie, piate, šiesté stretnutie. Viete, preto toto dostanete do ruky. Ja teraz neriešim s vami manuál. To zvládnete, lebo viete čítať. Ale ja sa vás snažím motivovať.
že čo je za tým, čo je okolo toho, ten kontext, keď udriete na nejakú strunu, aby ste vedeli, že to má význam, že to nie je iba tak. A týmto sme chceli zakončiť tú prvú časť a pozrieť sa na druhú vec. Môžem poprosiť ten druhé, to sú tie neuralgické body pastoračného plánovania. To, čo som vám povedal, bolo trošku zrozumiteľné? Ešte, že tak. Ďakujem. Ak sa pozrieme do pápežovho dokumentu Evangelii Gaudium, tak pápež tu hovorí, že treba znovu definovať ciele, štruktúry, štýl a evangelizačné metódy. Rozumieme tomu? Znovu definovať. To je presne to, čo pápež hovorí, že neuspokojiť sa s tým, že takto bolo doteraz a takto bude ďalej, ale treba spraviť jasnú revíziu. Nie všetkým sa to páči, lebo mnohí hovoria o tom, že však Ján Pavol II a vybavené. Spovedáme, krstíme, sobášime. A pápež hovorí znovu definovať ciele, štruktúry, evangelizačné metódy, to znamená definovať identitu, poslanie, víziu a stratégiu. Rozumieme si, že nikomu nenadávame, ale pomenovávame skutočnosti. Znovu definovať ciele, štruktúry, štýl, evangelizačné metódy, identitu, poslanie, víziu, stratégiu. A to, čo nám má pomáhať, to je rozlišovať, očisťovať a reformovať. Ja som pomenoval niekoľko takých neuralgických bodov, problémových bodov v živote cirkvi na Slovensku. Ten prvý neuralgický bod je potreba serióznej pastorálnej reflexie. Tie knižky hovoria o tom, že súčasťou života cirkvi musí byť pastorálna reflexia. Musí byť. Keď nie je, tak to potom nie je pastorálna teológia. To sú príbehy, to sú kalendáre, ale to nie je pastorálna reflexia, to nie je teológia ako veda. A práve preto, ak chceme byť dostatočne disponovaní pre pôsobenie Božieho ducha, tak to vyžaduje aj isté, to pastoračné plánovanie, istý intelektuálny a teologický potenciál. Ja sa ospravedlňujem za tú formuláciu, ale rozumieme, o čo ide. To znamená dať tie veci dohromady, zamyslieť sa nad tým a uvažovať v kontexte celku. Čo robí cirkev vo všeobecnosti, čo robí diecéza vo všeobecnosti, čo robí farnosť vo všeobecnosti. To znamená, že ak nie je dostatočný intelektuálny a teologický potenciál, ak nevieme vytvoriť teologickú reflexiu, tak preto je to tak, ako to je. Preto 10 rokov chodím po univerzitách a nikto na Slovensku to nerealizoval. Nikto. Zbytočné. Druhý neuralgický bod, manažment, kompetencie, zdroje. Uvažujeme nad tým, však rozumieme tomu, že je rozdiel medzi dlhodobou víziou a akčným plánom. Pápež František nám hovorí o tom, že je potrebné uvažovať v dlhodobejšej perspektíve. Je to veľmi dôležité vedieť, lebo my sme veľakrát naučení na také, že treba okamžité efekty. Hneď a tu a teraz. V horizonte pol roka a treba mať jasné výsledky. Niekedy je to také firemné myslenie, niekedy také strašne manažerské, ale to, čo nás učí evanjelium, tak to je trošku dlhšie čakať a dať tomu času, aby sa ten človek vyvíjal, aby ten Boží život v ňom naozaj rástol. To je to, čo keď bol pápež František na Slovensku a hovoril kňazom a zasveteným, tak hovoril o tom, že úloha kňazov a úloha cirkvi nie je kontrolovať ten rast,
Lebo my sme sa na toto najviac sústredili, aby sme chodili kontrolovať ten rast, ako tá rastlinka Božieho života v človeku rastie. A to nie je našou úlohou kontrolovať rast, či je o milimeter, či o 2, ale polievať a siať. A ďalšia vec, pre ktorá je tam napísaná, že treba mať aj primeraný finančný rozpočet. To je veľmi, veľmi citlivá vec. Lebo pokiaľ má všetko v rukách iba jeden človek z farnosti, tak sa jednoducho, pokiaľ nie je prehľadné hospodárenie, pokiaľ nie je nejaká výsledná správa, akým spôsobom sú finančné toky, tak povieme nejaký pekný príklad, aj pochováme, ale to nie je to, čo ľudia v súčasnosti očakávajú. Práve preto v tom pastoračnom plánovaní je otázka aj zdrojov. Aj manažmentu, ale aj zdrojov. No a tretí neuralgický bod je implementácia v realite. Každá zmena bolí. To si treba povedať. A niekedy je omnoho jednoduchšie chodiť vo vychodených chodníkoch, než urobiť nejakú zmenu. Tak práve preto to pastoračné plánovanie niekedy nemá šancu. Treba ešte povedať, že pastoračné plánovanie je pomôcka a nie cieľ. Pastoračné plánovanie nespasí. Spasí evanjelium a spasí Kristus. Nie je cieľom, ale je pomôckou, aby sa farnosť rozvíjala systematickejšie. Áno, je tam také nebezpečenstvo, takisto ako v tom synodálnom procese, a to je tak, že niekto bude presadzovať za každú cenu svoj vlastný názor. To je to presadzovanie subjektivizmu. Ale práve preto to pastoračné plánovanie, to je aj otázka rozlišovania. To je jedna synodálna téma, ak si spomínate, tuším tá posledná, kde sa hovorí o rozlišovaní ako o takom jazyčku na váhach, čo naozaj chce Boh hovoriť. Čo je zo mňa, čo je z Boha a čo je od zlého. A keď sa toto učíme, tak niekto môže prísť nejakým návrhom, my ho hneď neposúdime, neodsúdime, dáme si čas na rozlíšenie a posunieme sa ďalej. Tak toto vnímam ako 3 také neuralgické body v tom pastoračnom plánovaní, ktoré nám bránia urobiť ďalšie kroky. Som naučený hovoriť otvorene a bol som otvorený. Ja dúfam, že podobnú otvorenosť, nie preto, aby to bola lacná kritika, ale očakávam podobnú otvorenosť od vás, lebo tam, kde sú mladí ľudia, tak tam je otvorenosť. A mám nádej, že jedine toto nás posunie trošičku ďalej. Veď isté, tá pravda sa dá povedať aj kulantne, diplomaticky, ale musí to byť pravda. A jedine pravda nás oslobodí, jedine pravda nás posunie ďalej. Našou úlohou nie je zahmlievať ani nič, ale v skutočnosti jasne pomenovať. V pastoračnom pláne na úrovni farnosti rád by som upozornil na to, čo je vnímané ako jadro toho pastoračného plánu na roky 2007 až 2013, čo ja považujem osobne za kľúčové, čím sa môžeme posunúť trošičku ďalej ten život cirkvi na Slovensku, a to je to, čo je pomenované ako diferencovaný prístup. Pre tých ľudí, ktorí sú vzdialení od cirkvi, pre nich je dôležitá predevangelizácia. Môžete mi tak trošku, čo vnímate ako predevangelizáciu?
Neskúšam. Nemám ani... Ja si takým predstavujem možno nejaké podujatie ako trošku také promovárnosti, kde ľudí si získame na takej ľudskej úrovni a možno získajú pozitívny vzťah k tej farnosti, nejakú pozitívnu emóciu k tomu. Ale ešte to nie je možno zamerané na to, aby sme už nejako ich evangelizovali. Ďakujem veľmi pekne. Keď to pomenujem veľmi voľne, tak predevangelizácia to je stretnúť človeka ako človeka. Pri športe, pri kultúre, pri jedení, pri jednoduchých, obyčajných veciach. Pre tých ľudí, ktorí sú ďaleko od cirkvi, tak keď začneme prvými piatkami, tak asi veľmi ich neoslovíme. Ale týchto ľudí je dôležité stretnúť ako ľudí, počúvať ich. Práve preto tam sú dôležité naozaj športové podujatia, opekačky, kultúrne podujatia, koncerty, kde tých ľudí stretneme naozaj ako ľudí, najmä vtedy, ak sa s nimi porozprávame. Teda nejde v prvom rade o to, že vytvoriť podujatie, ale tých ľudí tam stretnú. To znamená, že to predevangelizačné podujatie je založené na tom, aby sme sa tým ľuďom venovali. Isté, treba doniesť aj tú slaninu a klobásky, bez toho to nejde, ale v prvom rade, aby sme sa s tými ľuďmi rozprávali. Aby oni mali skúsenosť s nami. Lebo keď mali skúsenosť doteraz s kňazom, dajme tomu pri pohrebe, alebo pri sobáši, alebo v kancelárii, otázka prvého kontaktu, tak niekedy to mohlo byť pozitívne, niekedy ani veľmi nie. Niekedy to bolo milé, niekedy tí ľudia vlastne nevedia, ako sa správať na svätej omši. My kňazi to poznáme, keď teda príde na pohreba, stojí tam a nevie ani, či sa má žehnať, či kľaknúť, či sadnúť, či čo. Pri sobáši už majú všetci vypité a už čakajú, kedy pôjde sa za ten stôl. Takže pri týchto liturgických aktoch je to trošičku také iné, ale stretnúť tých ľudí v takom prostredí, v takých podmienkach, ktoré sú im vlastné, kde sa cítia dobré, slobodní a tam ich stretnúť ako ľudí. A preto opakujem, aby to nebola iba akcia pre akciu, lebo vtedy, keď nadviažeme s nimi nejaký normálny ľudský vzťah a potom ich pozveme na nejaké iné podujatie, tak oni môžu prísť, lebo už vedia, kto sme, o čo nám ide, aké auto máme radi, aké pivo pijeme. A to je pre tých ľudí možno dôležité na prvý raz, než to, že teda poznáme 4 evanjelia. Aj k tomu sa dostaneme, ale v prvom rade stretnúť človeka ako človeka. To znamená, pre tých ľudí, ktorí sú vzdialení od cirkvi, pred nich je dôležitá predevangelizácia. A preto je to predevangelizácia, lebo po istej dobe, po istej skúsenosti by mal nasledovať krok číslo 2, to je evangelizácia pre tých ľudí, ktorí sú síce pokrstení a sem tam aj chodia do kostola, ale sú ľahostajní. To znamená, že to sú tí, ktorí chodia na Vianoce, na Veľkú noc a na sobáš do kostola, keď čosi sem tam majú povedomie, že Pán Boh je, cirkev je a čosi, ale nemajú vzťah k osobnému, živému Bohu. A to je vlastne evangelizácia. Vybudovať vzťah k živému Bohu. A ten prvý krok, keď bol vzťah človeka k človeku, ten druhý krok sa im urobí o mnoho ľahšie, lebo potom my sme uveriteľnejší aj to, čo ponúkame, lebo ten vzťah ľudský im má v tom pomáhať. Takže pre týchto ľudí, ktorí sú ľahostajní vo viere, oni sú katolíci, ale sú ľahostajní vo viere, tak pre nich je dôležitá evangelizácia. Potom tu máme verných, to sú naši prvopiatkoví. To sú tí, ktorí chodia pravidelne, minimálne raz za mesiac do kostola, ideálne každú nedeľu, chodia k sviatostiam takmer pravidelne. Tu sú dobrí, ale oni potrebujú prehlbovať sa, prehlbovať vo viere, potrebujú katechézu. Oni majú povedomie o Pánu Bohu, oni sú veriaci,
ale potrebujú sa prehlbovať, potrebujú čosi viac, zatiahnuť na hlbinu. A potom je tu štvrtá skupina, to sú tí, ktorí sú angažovaní, ktorí slúžia vo farnosti, v spoločenstvách a oni potrebujú duchovné sprevádzanie. Aj oni majú radi klobásky a pivo, to je úplne v poriadku, ale keď chceme, aby rástli, tak im potrebujeme ponúknuť osobné duchovné sprevádzanie. Nie preto, že by ich neuspokojovala evangelizácia alebo katechéza, ale keď slúžia, tak oni potrebujú nejakú oporu. Lebo jasné, že aj oni zápasia so všeličím. Osobné otázky, rodinné otázky, manželské otázky. V niektorých otázkach plávajú, niekde potrebujú podržať, niekde potrebujú povzbudiť. Ale to je tá otázka osobného sprevádzania. Tak presne to, čo poznáme, že Ježiš robil. 12 učeníkov, apoštolov, 72 učeníkov a široké masy. To znamená, predstavte si, že takto by sme dokázali pomenovať rozličné skupiny ľudí vo vašej farnosti a všetky programy, ktoré ponúkate, keby ste dokázali škálovať týmto spôsobom. Predevangelizácia, evangelizácia, katechéza a duchovné sprevádzanie. A teraz skúsme to tak, že deti, mládež, rodiny, seniori. Toto je jedna z možností, akým spôsobom tú farnosť takto trošičku prebudiť a sofistikovanejšie čosi ponúkať. Je to veľmi náročné, lebo si uvedomujeme, že takto sa venovať ľuďom treba naozaj mať ľudí dostatok a vyformovaných ľudí, ktorí vedia, čo s tými ľuďmi majú robiť. Nie len tak, že teda postoja porozprávajú, ale že je to naozaj pre nich otázka služby. A tak si uvedomujeme, že zrazu ten život farnosti môže vyzerať aj trošku inak. Ak by ste si z dnešného dňa, z toho, čo som tu rozprával, nezapamätali absolútne nič, prosím vás, skúste si zapamätať túto schému, ktorá je tu vysvietená. Zdá sa mi to ako otázka úplne kľúčová. Nie je to moja myšlienka, ak poznáte kňaza, sa volá Roman Seko, on má na starosti rodiny, rodinkovo. On to doniesol z Talianska pred mnohými rokmi. Ja som si ju osvojil, túto myšlienku, lebo sa mi zdá veľmi dôležitá a veľmi potrebná. Že toto pomáha naštartovať život farnosti. Veľmi, veľmi. A pomáha ho naštartovať adresne. Opakujem, uvedomujem si, že je to náročné. A keď som napríklad povedal katechetickému úradu, že skúsme to teda takto správiť, že skúsme ponúknuť napríklad 4 modely prípravy na birmovku, no, je to náročné. Je to naozaj náročné. Som si toho vedomý. Možno je to iba krásna teória. Ale ja som presvedčený, že tá teória, keď sa pretaví do praxe, že sa to prejaví v tom živote farnosti 100%. Teda toto vnímam ako kľúč. Teraz také nejaké kroky k zmene farnosti a vzniku toho pastoračného plánu. Otvoríte si Jánovo evanjelium, 15. kapitolu. Ak máte čas a chuť, skúste prečítať aspoň ten jeden verš, 5. Jasno vidíš a veľa bolesti. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nemôžete nič urobiť. Ďakujem veľmi pekne. Ak hovoríme o tom procese pastoračného plánovania, tak vychádzame z tohto veršíka.
Ono sa dá samozrejme interpretovať rozličným spôsobom, takým tým humorným, že ja som vinič. Ale to je tak ako ja som vinič. Ale v tom verši tá posledná veta je strašne provokujúca. Tam totiž Ježiš povedal, že bezo mňa nemôžete nič urobiť. Niekedy nás to tak rozčuluje, lebo si môžeme povedať, a však hádam, čo si vzrast dáva Boh. Nie štatistiky, nie naše aktivity, vzrast dáva Boh. A práve preto, ak hovoríme o pastoračnom plánovaní, ak hovoríme o zmene farnosti, o všetkých možných prístupoch, tak toto je alfa a omega, bez ktorej to nejde. Ja som vinič, vy ste ratolesti. Bezo mňa nemôžete nič urobiť. Raz som čítal taký článok, kde teológ, on to dobre myslel, ale on povedal, že musíme našu cirkev nanovo premyslieť. Nemyslel to zle, ale v istom slova zmysle to je blud ako hrom. My musíme našu cirkev nanovo premyslieť. No to ani náhodou. Na strane jednej áno, a na to sme tu, ale na strane druhej ani náhodou, lebo to je Kristova cirkev. A bez neho nemôžeme nič urobiť. To je krok číslo 1. Modliť sa. Druhá vec, ponúkať katechetické a predevangelizačné programy. Široká ponuka na základe toho diferencovaného prístupu. Tá paleta ponúk musí byť naozaj veľmi široká. Aby sme stretávali ľudí ako ľudí. Zakladať a sprevádzať malé spoločenstva. Efektívne riadiť farskú pastoračnú radu. V podstate to, čo my nazývame synodalita alebo pastoračné plánovanie, v tom svetskom ponímaní sa môže nazvať ako participácia. A o tom sú celé také tie teórie. Plánovať a tvoriť konkrétne systematické projekty. Teda dokázať pomenovať veci, použiť nástroje, kalendár, zdroje a overovať veci. Permanentná formácia kňazov a laikov a angažovať sa na miestnej úrovni. Pred niekoľkými rokmi som mal možnosť sprevádzať niektoré farské skupiny pri tvorbe farského pastoračného plánu. A keď sme boli v Novej Dubnici u Salesiánov, tak Salesiáni pozvali primátora mesta k procesu tvorby farského pastoračného plánu. Aby bolo zrejmé, nie že bol excelentný katolík, alebo bol člen farskej pastoračnej rady, ale aby to, čo vytvorili, aby bolo mestotvorné. Aby to, čo ponúkajú, aby malo presah do toho prostredia. Viete, pre nás je dôležité hľadať najmä tie prieniky. My sa nesmieme zriekať tých prienikov, naopak my ich musíme vedome vyhľadávať. Nie ide o to, že riediť evanjelium ani nič, ale keď takto komunikujeme napríklad so samosprávou, tak ten starosta alebo ten primátor má zrazu úplne iný pohľad na život farnosti, než iba cez tie pohreby a sobáše. Že za tým je naozaj nejaký proces uvažovania a spoločného hľadania. A viem, že ten primátor Novej Dubnice, ja som tam bol, tuším, že 3-krát, a on tam 2,5 hodiny celý čas sedel. Veľmi som si to vážil. Veľmi. A potom na konci samozrejme spolu veľmi tak intenzívne komunikovali. A som presvedčený, že tie veci im pomohli. Aj farnosti, aj mestu. Minule, keď ste mali stretnutie s Jožkom Žufom, asi ste riešili SWOT analýzu, že? Na ňom si veľmi vážim jednu vec,
Jožo je úžasný nielen v tom, že dokáže robiť výborné štatistiky a pýtať sa na dobré skutočnosti, ale on tie dáta, on tie čísla vie dobre interpretovať. A to je tá otázka, čo ste mi položili, že to sčítanie obyvateľstva, že čo to s nami robí. No s niekým to, čo si robí, a s niekým ani nie. To je tá interpretácia čísla. Pre niekoho 60 či 58% je super maximum a nič sa nedeje. A pre niekoho to je taká výzva, že nemôže obsedieť, lebo si povie, no a tí ostatní, prečo sa neprihlásili? Nestoja o nejakú námahu, aby som vynaložil, že ich život mi stojí za to, aby som sa k ním priblížil, aby som im ponúkol čosi, čo ich bude dvíhať. Áno, môžem si povedať, že keď budú chcieť, nech prídu. Dá sa to aj tak. Ale dá sa to aj tak spraviť, že ja čo si pripravím, aby som toho človeka mohol stretnúť. Konkretizácia vízie, definovanie cieľov, metód, nástrojov, priebežné hodnotenie a kompetencie. Každý z vás dostal takúto modrú knižku, kde sú pomenované mnohé tie kroky a o niektorých veciach som ani nehovoril, lebo sa mi to zdá zbytočné, keď je to tu. Ak budete hľadať, ako vyzerá ten proces pastoračný, tak je to tu samozrejme pomenované. Z toho manažerského hľadiska aj z pastoračného hľadiska to býva obyčajne tak, že sa plánuje ani nie tak, že január, december, ale zväčša sa to berie na školský rok, to znamená, že september, jún, zhruba takto sa pozerá, keď hovoríme niekedy o pastoračnom roku, je to jedna z možností. Druhá vec, že samozrejme krátkodobý, strednodobý, dlhodobý plán. Ten pastoračný plán na roky 2001 až 2006, to je 5-ročný, 2007 až 2013 bol viacročný, ale tam to smerovalo k svätým Cyrilovi a Metodovi. A preto to hovorím, že aj vy, keď budete uvažovať o nejakom pastoračnom pláne na úrovni farnosti alebo dekanátu, tak skúste si napríklad pozrieť nejaké výročia, ja neviem, založenia obce, požehnania kostola, ja neviem, nejaký moment, ku ktorému môžete postupne spieť. Aha, tak napríklad, neviem, ide sa maľovať kostol, tak je to kvôli tomu, že ale keď sa maľuje kostol, tak je to vlastne príležitosť, aby sa obnovovali duše. Keď sa obnovuje to, tak sa môže aj tamto, že pre niektorých ľudí je to taká výzva. Aha, že oni to dokážu cez toto uchopiť. Mnohí ľudia nedokážu uvažovať v horizonte diferencovaného prístupu, ale dokážu uvažovať, aha, tak o 3 roky máme birmovku, alebo ja neviem, výročie, tak by bolo dobre opraviť strechu a bolo by dobre sa stretnúť tam a tam a niektoré veci dokáže takto prepojiť. A nemusia to byť zrovna narodeniny pána farára. Potom na ďalších stranách je teda ten proces pomenovaný pastoračného plánovania a napríklad príklady z farností. Ak budete mať teda trošku času, okolo strany 87-8 sú tie príklady, ako vyzerá svodka, tie výstupy zo svodky, lebo niekedy v rámci toho brainstormingu dokážeme pomenovať veci a niekedy vlastne nevieme, čo sú pozitíva, negatíva, príležitosti a ohrozenia. A tam sú príklady z tých troch farností, že 86, 7, 8. Že ako to vyzeralo v ich Považskej Bystrici, na sídlisku, v Novej Dubnici a ešte kde si sme boli. Ako? V Ilave. Ďakujem. To znamená, že je dobré sa inšpirovať aj takýmto niečím úplne konkrétnym. V tej knižke je naozaj stretnutie číslo 1, modlitba, krok číslo 1. To je vlastne toto z Írska. Hej? Toto z Írska upgradeované na naše podmienky.
Opäť zdôrazním jednu vec. Veľmi si vážim, že ste sem prišli, že uvažujete, ako pomôcť zmeniť vašu farnosť. Ako byť viacej angažovaný. Celá tá knižka sa začína práve tým, ako byť viac angažovaný, či je to potrebné, akým spôsobom sa na to pozerá Sväté písmo. A uvedomujem si, že aj v tom svetskom sektore, aj občianskom, vašom pracovnom, máte veľa víziev, ktoré musíte riešiť. A som veľmi rád, že vám leží na srdci dobro farnosti. Vôbec to nevnímam ako samozrejmosť, veľmi si vážim vašu prácu, aj vašu ochotu takýmto spôsobom uchopiť, pomenovať veci a posunúť ich trošičku spoločne ďalej. Tak veľmi vám to žičím, prajem a nech vám v tom Pán Boh pomáha.